co? Pánové, páni, inženýry, samozřejmě. Páni inženýri. Páni inženýri. Gratulujem vám. Čau. Ty jsi pán inženýr. Ty jsi pán inženýr. Ty jsi pán inženýr. Aj ty si. Inženýri. Je to. Na zdravie. Na nás, kurva, nejaké zdravie. Zdravie ešte nebudeme. Potom Dáme s tým čo? No dosť dobre to celé. Páni, takto sa chodí zo školy domov. Takto sa chodí zo školy domov. tak už budem chodiť každý deň. Co? Ja vrať si fotky. A ty pozne kameru chujú. Čo? Fotky nezachytia všetko, čo sa tu udialo. To musí byť video. Rýchlo, dajte si pasy. Poď hľadaj čo. Daj si pas. Pánové, úspev, inžinieri. Marošu, smílej se. Sex. Vio, sa ja nevidím ani na teba dobre tak ďaleko. Ja som, vieš, ja som furt na inej strike. Neviem, čo robíte, ale ja už nemám, Maroš. Musím zoom si dať. Páči sa? Ďakujem. Som niečo chcel mať, no. To je celkom fajn, ne? Nejaký známy, čo je sa stavte. Nejaké ženy zavolaj, Miro. Hej, Miro, môžeme sa takými baviť. Toto je tá K, čo tam máš, to dáme. To je lepšie. Na K? Ale sa cítim ako pán. Toto štepky, ne? Štepky doma, štepky doma. Buď na K, buď na Š, čo máš tam. Toto šatu,